Amo. Sniper. Jestli, jestli. Já nemám armor, nemám nič. Mám sniper. Ani já. Toľko pojice, to aj neexistuje. To je pravda ináč. Tu je, gadov. Zabre. Wow, to čo bolo. Čo teraz? Prišla si z vyjebanej dediny. Väčšinou pochádzaš chudobnej rodiny. Nevyťahujte one zbranie. Open world? Nič. Open world, áno. Open world. Môžeme ísť preč. Kúkne si však internet. Oh, tu majú free wifi, no hej. Môžeme sa ísť nájsť do reštaurácie? Mark. Môžeš. Len pre legendy. Legend. MF. Čo je? Ja mám dej Friday, že motherfucker. Guard. There's guard. Bičko. To je oné. Social anxiety, on je doteká, víš. Tam je niekto, tam je niekto. Kto teraz? Máme do dobu, treba pozrieť sa na nich, ne? A to nie je áno, vieme, vieš. Áno. Buďte nenápadní. Dobrý deň, prosím vás, terminovaný je účet. Počkaj, kamera. Ja je ozaj. Pípa. Kamera sa zbránila. Kamera sa zbránila. Lebo pozri sa, vie, Adam už nám ide predávať drogy. Jaj. To asi vrýti teraz. Aha, už vysielačka. Choď von. Dajte si masky. Ty mama. Nie, už nie, bože. Poďme preč. My sme není s ním. Dovi. A prepáčte, niekto terminovaný účet, v ktorom okienku si môžem... Ja by som chcel... Nie. Dobre. OK. Terminovaný účet, haló. Tu sú peniaze na stole, rýchlo poberiem. Ja zavriem dvere. 20 eur a ideme preč. Kam vlastne musíme ísť? Čo sa dožili, aby sme cigaretky kúpili? Černoch prešiel cez dvere. No nič, už je dobré. Počkaj, prečo tu lieta Černoch? Ten, čo strieľa po tebe, ty... Ja otváram sej. Adam, ty... Ja, tu sú schody. Áno. Tak zle to je označené. Nevieš, kde môžem ten terminovaný účet si... Čo tu zapadlo? Tuto. Toto rozdienia, potom úr si vytvorí. Hej, už otvára sa ti práve terminovaný účet 1 do oblahy číslo 2. Ó, kamery ovládam tuto. Nice, čo to? Niekto utiekol do tej najtemnejšej uličky na svete. Niekto zlaknutý. Tam by som v živote nešiel. Dobre. Hej, to je buď. Jo, to sú policia. Polícia. Počkaj, ako existnem z toho? Neviem vysť počítača. Ja aj tuto. Celé vojsko je už tu. A už, už. Opa, Mexikán polis. Čo tu podpalujeme? Nepočúval som. Je tu stres, všetko. Terminovaný účet. Policajti idú. Jak je tento? Dobre, mám ďalšieho. Pozeral omietku. No. Však ja už tu stojím. Ejde, ešte chýba, neviem kto. No už je tu všetci. Ja už som tam sa. Civilian killed. Není. Je jeden. A je. Čakaj, není. Koho to zaujíma? Lena, aj teraz môžeme ísť. Keď chceme ísť potichu. Nepodozrivý. Adam, na červenú ideš. Či nie? Ja neviem. Jaywalking. Ešte úplne ide už. Ja som tu. No, presne. Tuto. Dobrý deň, minule sme rozstrieľali totálne jednu banku, chcel som si tam účet spraviť, neviete, kde je tá banka? Kde? Guard has cuffed a criminal. Teba? Zakafoval? Idem za tým, ježiši, dobre, tie výkričníky. Môžeme zbierať? Hej. Pick-up. Pick-upuj. Pick-up. Lenže všetko poskovávali pred nami, lebo sme to... Pick-up. Open, pick-up. O, ukáž tie animácie. Pick-up. Čo je zatvorené. Toto máme. O, pick-up. Čo ma zdravíš? Open, pick-up. Koľko tón viem zobrať? No, something. Musím ísť do výkladu ešte. Dojde helikoptéra, tam, kde som... Hlavné dvere. Dobre. O, nie, zase... Pokaz, ktorý mi vyjebany zelený. Teba majú radi. Ja som odomkol toto, VIP room. Čo sme tu. Toto bolo zamknuté. Ja, lebo tuto by sme sa mali mi dostať. A ježiš, zase, poďte sem. Zase teba. Pochoči, pojebany, ja už... Už to, ukážem. Mišo má, veď Mišo furt behá, pozri z kabelu. Ale to helikoptery.
Tam, tu, tam. To vieme tak hodiť, čo to padne, dobre. ...45 kg onyx som mal reťázok na sebe do piče už. A my máme také niečo, že mikrokamera, to som ešte ani nepoužíval. No, máš, Ečko. Adam. Dobre, dobre. Na čo nám je mikrokamera, keď za 5 sekúnd sme odhalení? Jaká mikrokamera, ty? Keď ťa zatknú na schodoch hneď, tak na čo ti je mikrokamera? Mikrokamera. Ale pán policajt, ja tu mám takú mikrokameru, tu mám, pán policajt. A čo vlastne robia tieto favors? Ako že, ťa že ťa zahodí. Dobre. Čo ja viem? Tak ti to vysvetli. Ej, Mišo sa hneď normálny, už normálny. Buď normálny. Buď normálny. Buď normálny. Dobre. Potlačí auto pred svojim telom. Buď normálny. Už tam blikli putá. Adam, choď sa pečať. Áno. Nepamätáš si naposledy, jak si dopadol? Nie, jak ostatní dopadli. A už... O, vysielačka. Dobre. Čo je? Piči tam. Poď vysielačka. Len som vešol, no. Ale to ten tam vzadu dal. Len som vešol, no. Dobre, Kubo zavraždil žené rodinu tú celú. Som postrieľal tým. Dobre. Prosím vás, chcel by som vložiť peniaze na účet. To teraz určite áno. Môžete vyliesť po toho stola, nenahodu. Prosím vás, za pomoc. mierim na ňu nejaká, vidíte sa nám. Vaše ide. Peniaze sú moje peniaze. Prečo stále vykrádať na banku? Nie je tu niečo lepšie. Záchody sa tu nemôžu. Čo, chceš večierky vykrádať? No inak nový stánok by nebol od veci, čo sa čo ľahkým. Bagetérie nemajú v sebe len zlaté tehličky. Smažený sír, hento kradnúť. Počítač. Treba hľadať veci. Ja, vieš čo, ja jem aktuálne, kradnem pivo, normálne, pozri, majú tu Schuttenbrau v skriňach. Schuttenbrau! Schuttenbrau. Od koľko pivo to majú? Schuttenbrau majú. Asi to kurva. Vytredujte jedného hostiča, hej. Či to není Erik, čo som ho zastrelil. Erik! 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 Ty nejsi Erik Jäger, no? Nejaké penáze sú tu. Koho hľadáme? Erik Jäger. Ja tu máš The Drill Gate. To je skoro to isté. Ja potrebujem oxygen, ale mám tu oxygen. Dýchaj. Shared items už, len, už je len jeden. Výťahu povyskakovali. Ja, že však bol, nebol. Proceed to the upper. Otváraj. A výťah sa otvára normálne. Normálne funkčný je. Počítačovia. Lockpick, aj? Dobre. Počítačovia. Už ho počítačujem. Záchody? IT. Záchodovia. Karty, hľadajme. Ideme hrať karty? Tu sú karty, ale pokrové. Banán tu viem, v krígli. Čo je? Tam v rohu, v ľavom rohu. Get back to the hops. Enemy. Kto tu hrá? Zase ten vydrpaný kukot vyjebaný. Stan. Veď ty sa voláš Stuntman, tak preto to stanujú. To nie je, to neznamená to. No, idú k vám dole ľudia, jo? Elimination. Aj tu je hore. Nie. Zas ten zelený kokot. Počul som ho. Stuntman. Wow. Debil je na mne. Kapuera. No. Kapuera. Je tu sa dalo ísť po schodoch na strech. Čo? Čo? Priletel samopal po mne. What the fuck? Adam to dal. Ježiš. Čo je sa to piči? Ježiš, jak to čo je? Minus 230 000. To... Kokos, ty si nič nezarobil. Ja som zabil civilista. Kubo, hneď 5 ľudí trafil tam. Ale to není, len musíme dovesť na to, že... Á, však áno, áno. Áno, pojdeme potichu. Červené putá, čo to asi znamená? No, Russia. A musíme dojsť na to, prečo Miša stále elektrujú chlapci. Je tam veľké, oné, hento, veľa. Yeah. Čo je hento? Pankrát mi vybuchol. Som král sveta. What the fuck? Dobre.
Tak už kradneme asi len. Ne, civilistov utiahnite. Auto odišlo. Poďme ich zameniť, zaváť času. Prevalcovalo týpka.